Alkohol svoje chute získava vďaka rôznym chemickým zlúčeninám, ktoré sa v ňom vytvoria pred, počas alebo po destilácii. Jednou z týchto zlúčenín sú aj estery, ktoré sa veľmi často spomínajú v súvislosti s rumom alebo aj whisky. Dnes ti o nich poviem niečo viac. Estery vznikajú naviazaním molekuly alkoholu na molekulu kyseliny. Toto spájanie sa deje najmä počas kvasenia, ale môže prebiehať aj počas zrenia v sude. Zjednodušene by sa dalo povedať, že čím dlhšie je kvasenie, tým viac esterov sa vytvorí. Pri rumoch je najznámejší ester etylacetát. Ak na nejakej fľaši výrobca vydáva obsah esterov, s najväčšou pravdepodobnosťou meral obsah práve etylacetátu. Zaujímavosťou je, že pri nižších koncentráciách tento ester spôsobuje ovocné tóny, no a pri vyšších koncentráciách ho už vnímame skôr ako nejakú chemickú vôňu alebo chuť, napríklad odlakovač na nechty. Obsah esterov sa najčastejšie udáva v jednotkách gramov na hektoliter čistého alkoholu. Máš rád vysokoesterový rum? Napíš mi do komentára tvoju obľúbenú fľašu.